Oddanie sa svätému Šarbelovi. Svätý pustovník Šarbel. Ozdoba a požehnanie Maronickej cirkvi. Pokorne ťa prosím, buď môjim zvláštnym patrónom a ochrancom. Obetuj Otcovi milosrdenstva zásluhy svojho pokánia, svojich modlitieb a svojej práce ako náhradu za moju nehodnosť. Príjmi ma s láskavosťou ako svoje duchovné dieťa, odeté do rucha tvojich cností, ktoré predstavujú tvoj škapuliar. Svätý pustovník Šarbel, spriamený ako libanonský céder. Žil si ako spravodlivý v Pánovi. Slnkom tvojho života bol Ježiš v najsvätejšej sviatosti, ktorého milosť ťa urobila uctievačom jeho božstva v duchu a pravde. V smrteľnom živote si žil život rovný anielom. Tvoja nedotknuteľná čistota bola darom od tvojej nebeskej matky, ktorú si korunoval nespočetnými ružencami. Svojimi kňažskými rukami obetuj Otcovi pravdy za spásu mojej duše krv jeho syna, preliatu na Kalvárii ako odčinenie za hriechy, ktorými som urazil jeho veličenstvo. V hodine môjho odchodu stoj ako môj orodovník so zásluhami svojej smrti, ktorá sa páči Pánovi, a veď ma k blaženosti, aby som s tebou zjednotený mohol chváliť Božiu veľkosť po celú večnosť. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnych teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky i na veky vekov. Amen. Ó Bože ticha, v tichu žije, miluje a koná Tvoja rozkošná a tajomná Trojica. V tichu času sa uskutočnili Tvoje veľké tajomstvá. Blahoslavený je ten, kto v sebe všetko utíši a počúva podnecujúci hlas, ktorý vedie k Tebe. Svätý Šarbel počul tento hlas a uzavrel sa do samoty. Oddelil sa od sebeckého sveta a hovoril s Tebou. Naučil si ho zapierať seba samého a zomrieť ako pšeničné zrno. Požiadal si ho, aby sa k Tebe pripútal životom v chudobe, čistote a poslušnosti. Oslobodený od seba samého, objavil Teba, ó Pane. Prijal cestu kríža a naplnil svojho ducha spomienkou na umúčenie a smrť Tvojho syna. Sväté tajomstvá sa stali jeho životom. Eucharistia jeho skutočným pokrmom a Matka Božia jeho útechou. Dňom i nocou ťa hľadal v písme a v živote svätých. Celý jeho život sa stal živou hymnou chvály pre Teba a skončil sa obetou lásky, ktorá neustále ohlasuje Tvoju slávu. Úpenlivo ťa prosíme, skrze jeho príhovor, inšpiruj nás k životu modlitby a obety. Pomôž nám žiť život tichej oddanosti službe Tvojej cirkvi na veky. Amen.